Podnikatelia by ani tento rok nemali zabudnúť na daňové priznania z motorových vozidiel. Po novom si svoju daňovú povinnosť musia splniť výhradne elektronicky. Finančná správa im však vychádza v ústretí a prostredníctvom elektronického portálu opäť rozposiela aj predvyplnené tlačivá. Daň z motorových vozidiel je jednou z prvých daňových povinností v novom roku. Platia ju právnické a fyzické osoby, ktoré používajú vozidlo evidované v Slovenskej republike na podnikanie a sú zapísaní ako držitelia vo svedčení o jeho evidencii. Daní podliehajú osobné automobily, motocykle, trojkolky, štvorkolky, autobusy, nákladné či prípojné vozidlá. Sadzba dane je uvedená v prílohe zákona o daní z motorových vozidiel a odvíja sa od centimetrov kubických zdvihového objemu valcov motora v prípade osobných automobilov, od kilowattov za hodinu v prípade elektromobilov a od celkovej hmotnosti a počtu náprav u nákladných aut. Sadzba dane sa následne upravuje podľa veku vozidla, a to v závislosti od počtu mesiacov uplynutých od dátumu prvej evidencie vozidla. Kým v predchádzajúcom zdaňovacom období sa daňové priznania podávali ešte na príslušnom daňovom úrade, po novom platí povinná elektronická komunikácia s finančnou správou. Týka sa to všetkých právnických a fyzických osôb, ktoré podnikajú. Tie daňové subjekty, ktoré sú povinné využívať elektronickú komunikáciu s finančnou správou, môžu toto daňové priznanie podať iba elektronicky, pretože finančná správa už nebude môcť prihliadať na papierové podanie. Súvisí to s tým, že finančná správa má záujem neustále rozširovať elektronickú komunikáciu a teda elektronizovať svoje služby. Finančná správa vychádza podnikateľom v ústrety a opäť zabezpečila prostredníctvom elektronického portálu aj predvyplnené tlačivá k daní z motorových vozidiel. Ide o benefit pre daňovníkov, ktorý finančná správa poskytuje už druhý rok tým subjektom, ktoré majú aktívnu elektronickú schránku na portáli finančnej správy a zároveň podali daňové priznanie za zdaňovacie obdobie roku 2017. Toto predvyplnené daňové priznanie si daňové subjekty nájdu v osobnej internetovej zóne na portáli finančnej správy. Dokument obsahuje samotný výpočet dane. Je dôležité povedať, že aj takto predvyplnené daňové priznanie je potrebné skontrolovať v prípade potreby doplniť aktuálne údaje pre nové zdaňovacie obdobie. Daňové priznanie k dani z motorových vozidiel za zdaňovacie obdobie 2018 je potrebné podať a daň aj zaplatiť do 31. januára 2019. Podanie daňového priznania ani termín zaplatenia nie je možné posunúť.